Vážení hostia, sme nesmierne radi, že vás môžeme privítať na odovzdávaní ocenení výnimočným žiakom Gymnázia Dominika Tatárku v Považskej Bystrici, osobnosť Gymnázia 2025. Práve toto ocenenie zastrešuje nezisková organizácia Ad Astra, pričom pomocnú ruku s financiami jej podali viacerí sponzori. Sme radi, že sú tu dnes s nami a odovzdajú našim osobnostiam ceny. Teší nás, že záštitu nad týmto slávnostným podujatím prebral primátor mesta Považská Bystrica Karol Janas, ktorý je absolventom našej školy. Keďže sa nemohol dnes zúčastniť, zastupí ho doktor Michal Hamar, prednosta Mestského úradu. Poprosíme ho teda o pár slov na úvod. Ďakujem. Tak pekný deň prajem. Ja som tiež absolventom gymnázia, takže o to radšej som, alebo to viac rád som, že tu môžem byť. Dovoľte, aby som vás teda pozdravil na Mestskom úrade, aj v mene pána primátora, ktorý sa nemohol zúčastniť. Viete asi, že prebieha zasadnutie Národnej rady, takže momentálne v Bratislave. Sme radi vždy, keď sa takéto podujatia dejú, lebo znamenajú naozaj, že máme tu výnimočné osobnosti v našom meste, talenty, ktorí si zaslúžia takéto ocenenie. Keď som sem prišiel, tak som teda videl tu aj veľa známych tvári, čo som teda rád, že už to je nejaká doba, že som odišiel z gymnázia, ale že sa ešte teda takto vieme stretnúť. Budeme teda dlho hovoriť, tak ja by som možno hneď vopred, lebo budem musieť potom skôr odísť. Chcel teda zaželať všetkým, ktorí budú vyhodnotení ako úspešní, všetko najlepšie a dúfam, že bude pokračovať dobrá spolupráca. Ďakujem. Ad Astra je nezisková organizácia, ktorá už od roku 1995 poskytuje všeobecne prospešné služby v oblasti vzdelávania, výchovy a rozvoja telesnej kultúry. To znamená, že nám, študentom Gymnázia Považská Bystrica, pomáha zlepšovať podmienky na rozvoj talentu, ale aj rozvoj osobnosti. Myšlienka oceňovania aktívnych a talentovaných žiakov vznikla pred 4 rokmi a zmenila sa na tradíciu. Viac nám už o cieľoch, plánoch, ale aj o samotnom oceňovaní určite rád povie predseda správnej rady neziskovej organizácie Ad Astra, pán Oldřich Vaňous. A po ňom sa nám predstaví Miroslav Políček so skladbou Sous le ciel de Paris. Dobré odpoludne, rád vás tu všetkých vidím a ja som tu taký, že aby sme si zopakovali, tak ako sa to v správnych školách robí, o čom je Ad Astra, prečo sme tu. Ale vidím tu aj nové tváre, takže možno to nebude úplne na vnívoč. Na začiatok ale by som chcel vlastne predstaviť zmenu, ktorá sa v našej organizácii stala s tým, že ja som prestal byť riaditeľom organizácie a prevzala tú úlohu Eva Žernovičová, prosím, potlesk pre ňu. Je to dobrá príležitosť na to, aby sme ju predstavili takémuto rôznorodému publiku. Čo je Ad Astra, vám mladí ľudia povedali, to, čo sa tá naša skupinka dobrovoľníkov snaží robiť, je podporovať iniciatívu mladých ľudí, a zároveň ich za tú iniciatívu aj oceniť. Práve toto je tá udalosť, kde to robíme v skutočnosti. Okrem toho samozrejme máme aj za úlohu, aby gymnázium bola škola, Považsko-bystrická škola, ktorá je uznávaná v komunite, ale aj v biznis komunite. A znovu táto udalosť osobnosti gymnázia spájajú všetky tieto skupiny. A som rád, že máme zástupcov všetkých skupín. Máme tu rodičov, študentov, máme tu partnerov, ktorí sú tu na zozname na tomto plagáte. A ešte by som rád poďakoval tým partnerom, ktorí sú s nami od začiatku. Toto je 5. ročník a naozaj IMC je jeden z našich významných partnerov, hlavný partner od začiatku až do konca.
Máme tu Medeko nadáciu, máme tu IMAO, máme tu Vaša lekáreň u Broja, máme tu Champion a Brojo, ktorí sú od úplného začiatku s nami. A chápem, že je to stále to isté. Sú to ocenenia osobnosti gymnázia a teší ma, že to vydržali, lebo partnerstvo, a myslím si, že niečo také, že rád podporujete stále niečo nové. Ale všetci títo sú stále s nami. Ja som rád, že medzi nich postupne pribudli kúpele Nimnica, medzi nich pribudli pod Globúkom, medzi nich pribudol Koridor a máme tu dnes poprvý raz aj zástupcu firmy Continental Tires Slovakia. Takže ďakujeme všetkým a verím, že aj táto udalosť splní to, čo od nej očakávame, že tu nastane také vynikajúce prepojenie všetkých týchto skupín, všetci v záujme gymnázia. Ďakujem. Od roku 2022 je súčasťou tohto slávnostného finále aj udelenie ocenenia Učiteľská osobnosť gymnázia. Zaslúži si ju pedagóg, ktorý preukázal výnimočnosť svojich učiteľských a osobnostných kvalít. Od členov pedagogického zboru a žiackej školskej rady vzišlo 13 nominovaných. Aj keď nie všetci sú tu s nami, prosím o veľký potlesk pre nich, ale aj pre všetkých ostatných pedagógov na gymnáziu Dominika Tatárku v Považskej Bystrici. Štyroch z nominovaných posunulo vedenie školy do finále, aby z nich správna rada Ad Astra vybrala učiteľskú osobnosť Gymnázia 2025.
Učiteľskou osobnosťou gymnázia pre rok 2025 je učiteľka, ktorá dlhoročne odvádza kvalitnú profesionálnu prácu, je známa svojim úžasným učiteľským i ľudským prístupom k žiakom, tvorivosťou a praktickým prístupom k učeniu. Vychádza v ústretí individuálnym potrebám študentov a výborne ich pripravuje na maturitu. Dlhé roky pracuje ako veľmi dôsledná vedúca predmetovej komisie matematiky a fyziky. Svoje učiteľské majstrovstvo predvádza aj ako učiteľka fyziky v anglickom jazyku žiakov v bilingválnom štúdiu. Prosím pani profesorku Annu Hegedišovú, aby si prišla prevziať ocenenie Učiteľská osobnosť Gymnázia 2025. Cenu jej odovzdá Miloš Michalec, podpredseda predstavenstva spoločnosti Kúpele Nimnica. Okrem diplomu cena obsahuje balíček procedúr a maškrty od spoločnosti Kúpele Nimnica. Nadácia Ad Astra k ním pridáva finančnú odmenu. Skôr ako si predstavíme ocenených žiakov a žiačky, radi by sme zablahoželali všetkým nominovaným. Aj tí, ktorí sa nedostali do finále, si zaslúžia naše uznanie. Svojou aktivitou v škole aj v komunite dokázali presvedčiť svojich učiteľov a školský parlament, že medzi nominovaných patria. Prosím, zatlieskajte všetkým 59 nominovaným študentom a študentkám. Vedúci predmetových komisí v spolupráci so školským parlamentom vybrali spomedzi nominovaných 16 finalistov ako najlepších kandidátov na ocenenie. Fakt, že sa dostali do finále, svedčí o ich výnimočných kvalitách. Prosím, privítajte prvých z nich. Z kvarty Simona Hajdíková a Nela Kršiková, Aneta Jahôdková z 2. A, Šimon Záhumenský z 2. B, zo sexty Samuel Ryšiaň a Lukáš Wallenfels, Jana Sovíková z 3. A, Daniel Gero z 3. B, zo septimy Michal Pažitný a Martin Budaj zo 4. C. Diplomy a darčekové predmety odovzdajú riaditeľka Ad Astra a riaditeľ správnej rady Ad Astra. Medzi darčekovými predmetmi nájdu finalisti poukaz na mestskú pátraciu hru od firmy pod klobúkom SRO a darčekovú poukážku z knihkupectva Martinus.
Druhá skupina finalistov si zaslúži špeciálnu pozornosť. Sú to študenti, ktorí už ocenenie osobnosť gymnázia získali v minulých ročníkoch. Prínos pre školu a komunitu, v ktorej pôsobia, ich kvalifikoval do finále aj tento rok. Je to dôkaz, že ocenenie je v správnych rukách. Sú to z 3. C Adrian Horný a Alex Varhaník, Adela Božková zo Septimy, zo 4. C Andrea Babincová, Jakub Buzalka a Pavol Ragula. Všetci finalisti sú pozvaní na slávnostné vyhodnotenie a odovzdávanie cien projektu Mladý talent Považskej Bystrice 2025, ktorý už od roku 2011 organizuje nadácia Medeco. Vyhodnotenie sa uskutoční 20. júna 2025 v kine Mier. Pozvánky nájdete v taške s darčekovými predmetmi. Ďakujeme nadácii Medeco. No a nadišla slavnostná chvíľa, aby sme si postupne predstavili ocenených žiakov. Tí si preberú z rúk partnerov projektu nielen diplomy, ale aj poukážku v hodnote 200 eur na nákup v internetovom obchode Alza. Správna rada Adastra sa rozhodla dnes oceniť 8 žiakov spomedzi finalistov, ktorých sme vám pred chvíľou predstavili. Poprosíme ocenených, aby po jednom prišli k nám dopredu. Simona Hajdiková, študentka kvarty. Simona dosahuje výborné študijné výsledky. Je úspešná vo vzdelávacích a umeleckých súťažiach. V súťaži Viezoslavov Kubín získala prvé miesto v krajskom kole a postup do celoslovenského kola. Získala druhé miesto v okresnom kole Rétorický úrovec. Postupila do celoslovenského kola dejepisnej olympiády za prvé miesto v krajskom kole. Simona je aktívna členka školského parlamentu. Zapájala sa do organizácie študentského plesu, vianočného ladenia, moderuje školské akcie. Pracuje aj ako redaktorka časopisu Rozhľad. Cenu jej odovzdá doktor Michal Hamár, prednosta Mestského úradu. Samuel Ryšiaň, študent sexty. Okrem výborných študijných výsledkov je úspešný v súťažiach, ktoré sú zamerané na rozvoj kritického a ekonomického myslenia. V krajskom kole olympiády kritického myslenia získal prvé miesto a postúpil do celoslovenského kola. V krajskom kole ekonomickej olympiády získal druhé miesto a taktiež postúpil do celoslovenského kola. V tímovej súťaži na celoslovenskom kole Európskej súťaže v štatistike sa so svojím tímom umiestnil na skvelom 3. mieste. Dosiahol výborné individuálne umiestnenia počas turnajov Slovenskej debatnej ligy a postúpil do jej celoslovenského kola. Cenu Osobnosť gymnázia 2025 mu odovzdá pani Kristína Haviarová, zástupkyňa spoločnosti IMAO Electric.
Andrea Babincová, študentka 4. C, úspešne reprezentuje školu na súťažiach a podieľa sa aj na organizovaní mimoškolských aktivít pre študentov. O jej bohatej činnosti svedčí aj to, že ocenenie Osobnosť gymnázia získava už druhýkrát. Andrea má výborný prospech, je šéfredaktorkou časopisu Rozhľad a opakovane s ním získala ocenenie Zlaté Štúrovo pero. Na Štúrovom pere v kategórii individuálne novinárske príspevky získala 2. miesto. 2. miesto získala aj v krajskom kole súťaže Retorický uhrovec. Andrea je dlhoročnou aktívnou členkou školského parlamentu. Je hlavnou organizátorkou študentského plesu a moderovala viacero školských akcií. Cenu jej odovzdá pán Marek Brojo, majiteľ spoločnosti Champion Food. Daniel Gero, študent 3. B. Daniel je vedúci líder debatného klubu na našom gymnáziu. Dosahoval výborné individuálne umiestnenia počas turnajov Slovenskej debatnej ligy. V tímovej súťaži získal so svojím tímom 1. miesto v súťaži rečníkov a postúpil do finále Slovenskej debatnej ligy. V olympiáde v kritickom myslení získal 3. miesto v krajskom kole a postúpil do celoštátneho kola. Získal 3. miesto v krajskom kole stredoškolskej odbornej činnosti. Cenu mu odovzdá inžinier Igor Krištofík, konateľ spoločnosti Continental Tire Slovakia. Adrian Horný, študent 3. C, je aktívnym členom školského parlamentu, je hlavným organizátorom 1. ročníka charitatívneho behu, podieľal sa na organizácii Vianočného ladenia. Po 2. mieste v krajskom kole stredoškolskej odbornej činnosti postúpil na celoštátne kolo, kde získal 5. miesto. Dosiahol úspechy aj v biologickej olympiáde, je účastníkom turnajov Slovenskej debatnej ligy, je členom manažmentu úspešnej študentskej firmy v programe Aplikovaná ekonomia. Spravuje sociálne siete školy a pôsobí ako dobrovoľník v Adastra. Cenu mu odovzdá inžinierka Kristina Lang, správkyňa nadácie Medeko. Alex Varhaník, študent 3. C. Aj Alex je aktívnym členom školského parlamentu. Bol hlavným organizátorom študentských výletov Poď s nami na hory. Podieľal sa na organizácii 1. ročníka charitatívneho behu, Vianočného ladenia a študentského plesu. Reprezentoval školu v súťaži Mladý Európan, kde získal 3. miesto v rámci Trenčianskeho samosprávneho kraja. Získal tiež 3. miesto v krajskom kole dejepisnej súťaže českých a slovenských gymnázií, 2. miesto v krajskom kole stredoškolskej odbornej činnosti, 2. miesto v krajskom kole geografickej olympiády a 6. miesto v krajskom kole ekonomickej olympiády. Je účastníkom turnajom Slovenskej debatnej ligy. Spravuje sociálne siete školy a taktiež pôsobí ako dobrovoľník v Adastre. Cenu mu odovzdá inžinier Oldřich Vaňous, predseda správnej rady spoločnosti Adastra. Lukáš Valenfels, študent 6. Lukáš je aktívny predseda školského parlamentu, hlavný organizátor medzitriedneho volejbalového turnaju, amerických dní na škole, študentských simulovaných volieb a fotosúťaží na školskom Instagrame, podieľal sa na organizovaní Vianočného ladenia, školského študentského plesu a 1. ročníka charitatívneho behu.
Je spoluzakladateľom debatného klubu na našom gymnáziu. Zúčastňuje sa turnajov Slovenskej debatnej ligy, so svojím tímom získal v súťaži rečníkov prvé miesto a postúpil do finále Slovenskej debatnej ligy. Je zapojený do programu Duke of Edinburgh Award, kde dosiahol bronzovú úroveň. Cenu mu odovzdá zástupkyňa spoločnosti IMC Slovakia z SRO Liliana Ďurkechová a cenu prevezme rodič. Pavol Ragula, študent 4. C. Pavol počas celého štúdia dosahoval výborné študijné výsledky. Bol dlhoročným aktívnym redaktorom časopisu Rozhľad. Získal špeciálnu cenu poroty v súťaži Štúrovo pero a prémiu literárneho fondu za prácu v časopise Rozhľad. Umiestnil sa na prvom mieste v celoslovenskej súťaži redaktorov MedArt. V programe DOFE dosiahol zlatú úroveň, kde 3 roky pracoval ako ambasádor. Pavol dosiahol aj mimoriadne športové úspechy. Na dorasteneckých majstrovstvách sveta v benchpresse, tlaku na lavičke v americkom Austine zvíťazil v kategórii do 66 kg, keď zodvihol 137,5 kg. Cenu mu odovzdá inžinier Václav Barbarosa, konateľ spoločnosti Vaša lekáreň u Broja a zároveň člen správnej rady Adastra. Blahoželáme všetkým oceneným a prosíme Miroslava Políčka o ďalší akordeónový vstup Všej hoj nemamia prajíra.
Ďakujeme za príjemný predel. Teraz by som rád odovzdal slovo pánovi riaditeľovi gymnázia Pavlovi Mikulášovi, ktorý sa prihovorí oceneným. Po príhovore pána riaditeľa vystúpi jedna z ocenených, Aďa Babincová. Dobrý deň všetkým prítomným. Dovolte mi, aby som na úvod pogratuloval všetkým oceneným, či už to študentom, alebo mojej drahej kolegyne Anke Hegerišovej za jej dlhoročnú a úžasnú kvalitnú prácu, za jej osobný a osobnostný prínos. Takže Anička, gratulujem a ďakujem. Všetkým finalistom a oceneným by som sa chcel poďakovať za to, že sú takí aktívni, šikovní, že svojim talentom sú vzorom pre svojich spolužiakov a dúfam, že im to vydrží. A takisto by som chcel vyjadriť hrdosť na to, že naša škola sa môže popíšiť takýmito osobnosťami. Takže ešte raz gratulujem všetkým. Po gratulácii by som sa chcel poďakovať. Chcem sa poďakovať vedeniu mesta, že drží patronát na našou aktivitou a poskytuje nám podporu a tieto krásne priestory. Chcel by som sa poďakovať všetkým partnerom, ktorí prispeli k tomu, aby naši ocenení mohli byť ocenení. No ale najväčšia vďaka samozrejme patrí neziskovej organizácii Ad Astra, ktorá spolupracuje s našou školou, podporuje našu školu, pomáha rozvíjať aktivity a talent našich žiakov, pomáha získavať finančné prostriedky na to, aby tieto aktivity mohli prebehnúť. A keďže tak trošku vidím pod pokrievku, tak viem, koľko roboty a starostí musia zvládnuť napríklad pri príprave tejto aktivity. Takže všetkým z Adastry veľký potlesk, prosím. Adastra každoročne podporuje aj cenu, ktorú udeľujem ja, najvýraznejšej osobnosti s radou maturantov. Ide o cenu riaditeľa školy, ktorú udeľujem každoročne jednému zo študentov za ich vlastne štvorročný prínos, za najvýraznejšiu stopu, ktorú zanechali počas tých svojich 4 rokov. No a keďže v tomto roku je laureátom aj osobnosti gymnázie, aj ceny riaditeľa školy, Pálko Ragula, ktorý dnes tu nemôže byť, tak sme trošku zmenili program a cenu som Pálovi Ragulovi odovzdal pri odovzdávaní maturitných vysvedčení pred týždňom, ale chcel by som sa aj za toto Adastre poďakovať. No a pár slovami predstaviť Pála Ragulu, pretože už tu niečo o ňom povedané bolo, ale prečo sme sa rozhodli mu udeliť cenu riaditeľa školy je okrem jeho úspechov a aktivity, úspechy v súťažiach, pretože je dlhoročným členom kolektívu časopisu Rozhľad, ktorý každoročne je najlepším študentským časopisom na Slovensku, získava na celoslovenskej úrovni aj ocenenia za individuálne redaktorské príspevky v tejto súťaži, v súťaži MedArt, v súťaži stredoškolskej odbornej činnosti. Bol dlhoročným členom študentského parlamentu, získal zlatú úroveň v rozvojovom programe Duke of Edinburgh Awards a je ambasádorom tohto programu na našej škole. Počuli ste o jeho športových výsledkoch na celosvetovej úrovni. No a medzi spolužiakmi aj mojimi kolegami si užíva veľké uznanie za to, aká je osobnosť, pretože je to jeden slušný, skromný chlapec, ktorý je ochotný pomôcť. Takže toto je naša osobnosť medzi maturantmi a tento Pálo Ragula dostal teda cenu riaditeľa školy a ďakujem ešte raz Adastre, že sme ju mohli udeliť. No a môžeme pokračovať. Ja si myslím, že som povedal všetko, čo som chcel. Ďakujem za pozornosť.
Dobrý deň. Ja by som vás tu rada teda ešte raz všetkých privítala. Ja som veľmi rada, že mi to konečne vyšlo, tu byť osobne, lebo veľakrát som bola medzi finalistami a nikdy som tu nemohla byť, takže veľmi si to užívam. Ja by som chcela v prvom rade poďakovať mestu Považská Bystrica a Dastre a vedeniu našej školy nielen za osobnosť gymnázia, ale celkovo za ten priestor, ktorým sa naša škola stala, že jednoducho nie sme len obyčajné gymnázium, sme spoločenstvo, sme rodina a je to naozaj taký dobrý pocit chodiť na tú školu a myslím, že to bude dobrý pocit sa tam aj vrácať, keďže už tam teda neštudujem, takže ja by som poprosila jeden veľký potlesk pre všetkých ľudí, ktorí nejako prispeli k našej škole. No a čo sa týka tých osobností, tak ako vidíte, má to už nejakú tradíciu a naozaj každým rokom sa tu ukazujú nielen teda žiacké osobnosti, ale vždy aj tá učiteľská osobnosť, čo je podľa mňa veľmi super, že sa oceňujú aj učitelia, pretože naozaj je to veľmi ťažké podľa mňa vzdelávať takých ľudí, ako sme my momentálne v tejto dobe. Takže myslím si, že je to super akcia a dúfam teda, že to má ešte veľa, veľa rokov pred sebou a držím všetkým palce, ktorí tu budú stať o rok. Ďakujem. Týmito príhovormi sa náš program naplnil. Veríme, že sa o rok opäť zídeme, keď členovia nadácie Adastra, predmetové komisie a žiacka školská rada vyberú z množstva výnimočných študentov a pedagógov ďalších nominantov na ocenenie. My za študentov im ďakujeme za takúto formu podpory a motivácie posúvať sa vpred, pracovať na zmysluplných aktivitách, rozvíjať sa v mnohých smeroch. Chceme, aby aj z našej mladej generácie vyrastali ľudia, na ktorých môžeme byť právom hrdí. No a radi by sme mali aj z tohto ročníka peknú skupinovú fotografiu. Tak preto by som poprosil všetkých ocenených, čestných hostí, partnerov podujatia, vedenie školy a zástupcov nadácie Adastra, aby podišli k nám dopredu.